A teraz zahná Janko Chudová, ďalších žiakov. Janko Chudová je plná domáci žiakov, ktorý má najviac priestoru. Áno. Pozri sa, ako zmocnila. No. Na začiatku spieval, s kúpsom spieval, s deťmi kde spievať, s deťmi zo školky spieval. Janko, toto si doskýva? Všetko chváda skrátka. Všetko. To no, sú dosky, ktoré znamenajú sviatok. Áno, Oravská krv, asi to bude. Áno, určite to bude niečo z Oravy. Dievčence, je to vaše. Počkaj. Dievčence a chlapce. Dobrý deň. Výbor uvedol som tak počul, aby to nadstavil poriadne. Takže neboj, popri sa do toho poriadne, si babá to urobila, čo to zvládneš.